Ahojte, volám sa Andrej. V tomto videoblogu by som sa chcel poďakovať každému, kto mi dal like, odber na môj YouTube kanál, aj keď finančné ma nikto nepodporí. A zadarmo mi z toho nikto nič neposlal, aj čo som natáčal tie e-shopy rybárske. Veľmi by som chcel vlastne posilovace na dravce, ako je štuka, sumec, zubac, uhor, štuka, neviem či som hovoril, alebo všetky druhy dravcov, čo je vlastne v spreji posilovace, alebo ten extra silný posilovač, čo je vlastne na sumce, na sumca. Z jedného e-shopu mi napísali, že ďakujú za video reklamu a že mi niečo poslú, že aby som im dal adresu a neposlali mi nič, doteraz mi nič nedoslo, tak čo narobím? Zvyčajne zneužívajú moje kontaktné údaje, ako je adresa a telefón. Lebo ja som taký naivný, že každému verím. Ani nikto mi neplatí za videa. Raz som mi jeden chlapík poslal poštovou poukázkou 50 eur, čo ma dosť potešilo. Ale nikto mi neposlal už peniaze, eura, poštovou poukázkou na adresu. Sľúbili mi aj z LSNS, ľudová strana naše Slovensko, Kotlebovci, že mi poslú takých 1488 eur. To si tie zo mňa srandu asi robili. Tak čo narobím, čo sa týka týchto kečov a podobne. Ja čo hovorím vo videách, alebo tak, je všetko pravda. Nerobím si srandu z nikoho, iba zo mňa si robia srandu seči. Ale s tým ja vôbec, ale vôbec nič nenarobím. Je to fakt dosť zlé. Keď ma seči klamu a takto. Už mi ani videa nikto neupravuje, needituje. Ja si videa neupravujem. Keď je všetko sa mi kazí, už mám neviem koľkatý notebook. Aj Wi-Fi na mi nefunguje. Musel som si zohnať ten USB adapter, čo je ako Wi-Fi, USB Wi-Fi. Len tam mi to dať zblbne, že mi vypadáva stále, alebo mi nejdu posielať e-maily, obrázky a takéto veci. Keď chcem poslať v prílohe, tak mám s tým problémy. Už ani telku nemáme. Televízor, tak nemôžem pozerať, odhlasili sme z Orange telku. Tak už som aj bez telky, nemôžem pozerať. Veci, čo som pozeral, svoje seriály, všelijaké ako Kosti, Policajné prípady, Policajti v akcii a takéto. Mene zákona a tak. Abo tie moje kanály, čo je Minimax, Animax, Cartoon Network a takéto. Tak čo už. Ale som vďačný a ďakujem za každý komentár, odber, like. Odporúčam vám pozrieť aj Nakasi Vlogs, alebo Nakasi Army, tie sme zaujímavé. Videá aj teraz pridal na YouTube, to som mu posielal balíček. Rozbaloval. Aj teraz som mu v pondelok niečo posielal. Ešte mu chcel niečo poslať, ale na to potrebujem peniaze eura a nemám. Keďže je to vlastne Čech z Česka a do Česka to stojí minimálne do 7 eur. Posledne som platil za postovne takých 6,40. Tak nemám ani na to, ani na obálky. Tak neviem, čo by som vám také ešte povedal. Napíšte mi vlastne komentár, keď chcete, odber, like, všetko ma poteší. Keďže zadarmo mi nikto nič už neposle. Tak to by asi bolo všetko. Teraz som ešte v záhrade, lebo začalo prsať, musím ešte povylievať vodu z plachty, tak neviem. Ešte chcem ísť do byly nejaké drobnosti kúpiť, čo mám pár eur a nejaké plechovky zálohované. Tak vám teda veľmi pekne ďakujem a nech sa vám teda darí. Majte sa pekne, ahojte.